Vítajte v štúdiu Dotyk. Mojím dnešným hosťom je Tomáš Mince zo spoločnosti Senzoneo. Ahoj Tomáš. Ahoj. Ahoj. Vy sa venujete takej podľa mňa zaujímavej téme. Sú to nejaké snímače do kontajnerov? Nie sú to priamo kontajnery, teda vy vyrábate nejaké zariadenie. A teda, čo je ich úlohou? Je to primárne zamerané na sledovanie toho, že keď sú tie kontajnery plné, kedy ich treba vyviesť? Hej. A toto je ich primárna úloha, že sledovať, pokým sa kontajner zaplní? Hej, ono to dnes takto, akože už dnes to nie je len to, že by sme robili len vyslovene tieto snímače. My dnes robíme kadejakú inú akože technológiu alebo digitalizáciu odpadu, ale sme v podstate digitálni odpadári. Akože robíme sen každého dieťaťa, že robíme smetiarinu proste a nerobíme naozaj že nič iné, ale akože technologicky smetiarinu. Ale áno, začalo to týmto niečím, čo sa dá teda nazvať čidlo, alebo sa to dá volať senzor, alebo sa to dá volať snímač. Mm-hmm. Existujú na to takéto čidlo, používajú bratia Češi radi, ale keďže už vypadli z hokeja, takže môžeme si s ním robiť sám. Môžem používať ktorýkoľvek. Hej, je to... V podstate na tom sme vznikli ako Senzoneo, že tá idea celá bola tá, že ten odpad sa z nášho pohľadu nezbiera dostatočne akoby efektívne, že keď si zoberieš dnes, že ako sa zbiera odpad, že máš nejaké frekvencie, nejaké cykly, že je to, ja neviem, že vždy útorok alebo vždy streda a raz za týždeň alebo raz za dva týždne, tak keď sa už len laicky nad tým zamyslíš, tak si povieš, že vedia, ale neexistuje, že ten kontajner je vždy rovnako plný, keď ho zbieraš, že akože aj keby si tam sedel a pozrieš sa, tak jednak sa ti niekedy stane, že je buď už dávno preplnený, že už nadáva, že nemáš kam vyhodiť odpad, alebo si na druhej strane povieš, že dosť veľa vzduchu vyvážajú, vieš, že ten kontajner ešte nemusel byť možno zvezený. Takže na tom vlastne vznikol senzor na tejto myšlienke, to je ten úplný základ s tým, že tak poďme urobiť nejaký senzor snímač čidlo, ktoré bude merať, ktoré bude dávať oči tomu človeku, tomu operátorovi, dispečerovi a tej odpadovej firme, ktorá ten odpad zváža. A treba na to nejaký špeciálny smetňak, alebo do hoci, ktorého sa to dá dať? V podstate to dáš do hoci akého. Keď zbehne trochu naspäť do technológie, tak my fungujeme na ultrazvuku, lebo je to pre odpady tá najideálnejšia variácia, že ultrazvuková technológia. Ono, existujú senzory aj na inej technológii, niečo má svoje pre a proti, my zo všetkých tých technológií ten ultrazvuk je najlepší, lebo to prostredie je strašne proste nechutné a špinavé a to akože keď tam dáš niečo, nejakú optickú metódu, kameru, tak je to sa zašpinie, musíš to proste stále umývať, takže to má veľa nejakých nevýhod. A ten ultrazvuk ale má skrátka akože fyzikálne nejaké svoje parametre, že keď by si to dal do extrémne úzkej nádoby, akože máš extrémne úzky kontajner, no tak on ti to tam síce bude merať, ale je možné, že skôr ti ten senzor zmeria stenu, ako ti zmeria reálne ten odpad. Že keď si predstavíš, že by si mal veľmi, že takúto úzku tubu, no tak ten ultrazvuk, keď sa z toho senzora šíri v nejakom takom trojuholníku, alebo v takom, ako sa to volá? Kúžel, to je taký komický tvar. Takže proste do čoho trafím, tak to od toho sa odrazím ako ultrazvuk. Tak si to ja predstavujem, akože ako laik technologický dokonca. Čiže tá nádoba by mala byť hlavne väčšia alebo širšia? Hej, ale to akože teraz dosť teoretizujem, lebo že gro odpadových nádob, keď nejdeme do nejakých extrémov, že tu by ste mali niekde pohodenú nejakú akože super dizajnovku, kde nemá aj tak zmysel mať senzor, tak na 99% tých nádob to normálne je, že úplne že ideálne a postačí, merá a je to vynikajúce, lebo všetky tie nádoby, my sa zamrievame na tie normálne akože komunálny odpad. Toto ste mali vyriešené ešte než ste začali poskytovať tento senzor, že no v podstate sa tým nemusíme zaoberať, že aký to má tvar, lebo toto sú proste štandardizované smetňaky, čiže alebo sa teda ten senzor musí nejako kalibrovať, že no, ale keď to chcú do menšieho, tak aby to stále nevysielalo ten nejakú vlnu alebo ten zvuk, že stále to bude plné potom. Dá sa presne o to ide, že áno, musí sa nakalibrovať, aj keď sa dá do toho kontajnera, potom existujú na to také rôzne akoby spôsoby, že ako ten lúč, keď to tak nazvem, že ako zúžiť, že aby nebol taký široký, čiže robíme už za tie roky akože všetko možné a sme fakt aj na pohľad nemerateľné kontajnery ultrazvukom sme ich schopní merať, lebo už sme sa to za tie roky naučili, ale áno, štandardne nie. Keď sme tým začali, tak nemali sme to vôbec vyriešené. Dokonca keď sme s tým začali, ja som teda s tým nezačal, ale keď s tým ešte Martin dávno začal, tak ten prvý senzor bol taký veľký, že síce bol krásny, že meral, on sa nevošiel reálne do toho kontajnera, do takých tých, to bolo také špeciálne polopodzemné kontajnery, nedal sa tam úplne nainštalovať, nebolo tam kde dať, aby vôbec tam bol akože schopný fungovať, takže naučili sme sa. Toto keď hovoríš o tých polopodzemných kontajneroch, tak na základe tohto sa to dá poznať, že všade, kde sú tieto kontajnery, tak vy tam máte ten snímač, alebo to je proste náhoda, alebo tie kontajnery také sú. Ja som také videl v Trenčíne dokonca na juhu.
A to si hovorím, že tak to sú asi tie na ten inteligentný zvoz odpadu. Alebo to je proste náhoda, alebo... Je to zaujímavé a na Slovensku to do veľkej miery je aj pravda. Povedal by som, že možno tak, že 60-70%, že keď uvidíš ten polopodzemný kontajner, tak je taká 60-70% na pravdepodobnosť, že tam uvidíš aj náš senzor. Nechcem povedať, že je to úplne náhoda, je to ale skôr zhoda okolností, ktorá ale keby sme sa bavili hlbšie, tak zistíš, že prečo vlastne všetky tieto kontajnery majú tie naše senzory. A vlastne tá odpoveď je dosť jednoduchá, lebo v nich to má že jednoznačný zmysel, nespochybniteľný. Lebo my, keď som hovoril aj na začiatku tú myšlienku, tá celá myšlienka je o tom, že pomôžeme tým odpadárom zvážať ten odpad efektívnejšie, alebo v podstate ako keby, že aplikovať nejaké just-in-time metódu aj na zvoz odpadu, že proste nech nevyvážajú vzduch zbytočne. A zase aj ľudia nech nemajú zbytočne znečistené mesto tým, že tí odpadári tam, že sorry, že síce je streda a už máš plný kontajner, ale my chodíme až piatky, takže si počkaj 2 dní, že keby sa to dalo robiť dynamickejšie, tak to je trochu efektívnejšie. A ono automaticky platí, že čím mám väčší ten kontajner, tak tým on sa mi pomalšie naplňa a tým ako keby, že jednoznačnejšie chcem vedieť, že kedy je plný, že či za ním mám ísť. Plus tie polopodzemné, oni sú ešte oproti takým tým bežným, čo poznáme, také tie 1100 litrové kontajnery alebo 240 litrové, také tie, čo sa vyklápajú bežné, tak oni sú aj drahšie na výsyp, lebo trochu iným autom to musíš robiť, je to dlhšie to trvá, čiže celý ten zvoz, keď sa naráta, tak akože per ten kontajner, ten zvoz je drahší, takže naozaj akože chceš fakt vedieť, že mám tento kontajner ísť vysypať, alebo nemám ho ísť vysypať. A keď si slepý, tak nevieš. Je to také akože na skúsenosť. Tá technológia, mňa by zaujímalo ešte, že ako ste vyriešili možno nejaké také falošné hlásenia toho, že už je plný alebo nie, lebo kde všade sa dá použiť ten senzor? Že je to na nejaký tuhý odpad, alebo je to na nejaký, no tuhý, je to na nejaký kompost, alebo na nejaký bioodpad, alebo, vieš, lebo príklad, hodím tam, ja neviem, niečo veľké do kontajnera a teraz zrovna to prekrie možno, že nejakú tú dráhu toho zvuku, alebo neviem povedať, tak áno. Aby to nehlásilo, že je to plné a pritom tam bude jedna taká nejaká doska hodená blbo. Presne, úplne, že dobrá otázka a štandardná, keby som to rozčlenil ešte, tak odpoveď na tú prvú otázku, že vieme merať akýkoľvek odpad, aj ten ultrazvuk je schopný merať, akože na tom nezáleží. To môže byť dokonca aj kvapalina, že to môže byť aj voda, môže to byť olej, môže to byť žumpa, môže to byť tojtojky, nepoviem čo v nich, ale vieme si predstaviť. Meriame aj to, meriame všeličo možné a potom aj samotný odpad akože všeho druhu, čo si vymyslíš. Ale samozrejme, že prichádza v niektorých tých odpadoch, ktoré sa neplnia tzv. Lineárne, ako napríklad sklo, kde sa ti to plní v nejakej hladine takmer vždy. Tak napríklad ten papier je taká najväčšia výzva, že tie kartóny, ľudia, ktorí nie sú ochotní ich trhať a stláčať, čo evangelizujú niektorí influenceri, ktorých poznám, že aby sa to ako keby trhalo, aby sa ten odpad plnil trošku lineárnejšie, aby tam nebolo toľko vzduchu v tých kontajneroch. To sa proste deje, že niekto príde, lebo si nakúpil nový stôl z IKEA a hodí celú krabicu akože do prvého kontajnera, ktorý nájde a zrazu sa tvári ten kontajner ako plný a pritom možno ešte nie je. Toto samozrejme ten senzor nie je až tak inteligentný, alebo ten ultrazvuk, aby vedel, že síce tu mám tento kontajner celý, ale v skutočnosti je to iba jedna krabica. Čo my ale vieme hovoriť, čiže odpoveď je, že áno, my síce zahlásime, že ako keby bol ten kontajner plný, ale čo je veľká pravdepodobnosť, že sa stane, že tam príde niekto iný človek, trošičku uvedomelejší a povie si, že tu je iba jedna krabica, tak mám akože boxovaciu zahrievačku a trochu ju pokrčím a hodím tam ja svoj odpad, no tak ten senzor potom vlastne ako keby nameria tu. Ono to totiž to nie je, že by meral iba jedenkrát za deň, to ten senzor ti môže zmerať koľkokrát si povieš za deň, čiže my tých ako keby meraní urobíme od jedného po x stovák, aj keby si chcel, no štandard je nejaké hodinové cykly. Takže my to zbadáme, že vlastne tá hladina znova klesla a potom sa hráme ako keby aj dátovo s tými algoritmami, aby sme tých ľudí nemiatli zbytočne, že mali ste to tu plné a že niektoré tie také akože zbytočné dropy v tých grafoch alebo potom zase tie ako keby výstrely, ktoré vieme, že sú nepravdivé, lebo vznikli práve z takéhoto nejakého dôvodu, tak ich vieme ako keby trochu už validovať a upravovať. Čiže prebiehajú tam potom, ako hráme sa potom aj s tými dátami samozrejme. No a tie dáta kontrolujete teda priamo vy? Kto si objednáva takýto senzor? Môže to byť, ja neviem, mesto, štát, firma alebo nejaký... Je to takmer ktokoľvek, kto vlastne chce manažovať odpad akoby trochu efektívnejšie, ale štandardne v tej nejakej verejnej sfére alebo v tej komunálnej sfére je to buď mesto,
ktoré proste chce priniesť jednak aj sebe tú službu kvalitnejšiu, aj tým občanom kvalitnejšiu službu, aby to mesto zostalo čisté, aby bolo vždy pekné, aby boli vždy tie kontajnery vysypané tak, ako majú, a aby zase aj neplatili za vývozy zbytočne, že aby neplatili ani oni ako mesto za vývoz vzduchu tej zberovej firme. Tá firma to zase má na svoju efektivitu, na optimalizáciu toho zvozu, zberová firma, ako napríklad, ja neviem, Olo v Bratislave, alebo to je ich X samozrejme, len pre tú ilustráciu. Ale potom to môže byť kľudne aj akýkoľvek akoby komerčný subjekt, keď si predstavíme, u nás to nie je úplne štandardné, ale my pracujeme aj v Amerike a jeden z najväčších zákazníkov amerických sú univerzity, ktoré majú vlastné kontajnery, oni si platia vyslovene za vývoz toho kontajnera, že to je akože že pay per collection, že ty vyslovene ako keby zaplatíš za ten jeden vývoz, a čím menej vývozov máš, tak tým menej zaplatíš, takže oni naozaj chcú si sledovať a chcú si ten zvoz toho odpadu automatizovať a manažovať tak, aby sa zbieral naozaj, keď je až, ja neviem, že 80-90% plný, skrátka, keď je ten kontajner plný, aby to nechodilo iba tak na verím Boha. Mm-hmm. No a tie dáta, ktoré získavate, tie vidíte vy, alebo tie vidí zákazník, napríklad to bratislavské Olo, alebo... Vidíme ich aj my, vidí ich aj zákazník, vidí ich aj... môže ich vidieť aj mesto, to je už potom akoby na dohode toho nejakého vzťahu. Čiže tam prebieha nejaká dohoda, že no, my teda chceme snímať od vás, ale my zase nechceme, aby vy ste videli naše dáta, alebo to je vaša pridaná hodnota, alebo nejaká služba, že no, ale my vám to budeme analyzovať. Dobrá otázka, ono je to sme možno nespomenuli na začiatku, že my nie sme iba hardverová firma, že my nerobíme iba, my nevyrábame, vyrábame ich aj a vyrábame proste senzory a robíme tieto ultrazvukové senzory, okrem iných vecí, ku ktorým možno sa dostaneme a možno aj nie, ale my máme potom to za tým pomerne silné softvérové riešenie, ktoré jednak tie dáta umožňuje vizualizovať a potom aj automatizuje vôbec to plánovanie toho zvozu, lebo jedna vec je, že dám niekomu, ako keby, že ukážem ti, aký je plný kontajner, to je ten bod 0 alebo 1, že to vôbec vieš vidieť, ale teraz ako pracovať vlastne s tými dátami. Čiže jednak sa nad tým dajú robiť potom rôzne analytiky, čo všetko robíme my, že aký ste vlastne efektívni, či zbierate tie kontajnery tak, ako ich máte zbierať, pri akej zaplnenosti ich robíte, a zároveň ponúkame akoby aj tú možnosť vyslovene automatizovať to plánovanie na základe tých našich dát. Že vlastne ono, dnes keby som chcel, ja keby som dnes sedel nášho zákazníka, ktorý používa senzory, a idem si naplánovať trasu, že chcem to zozbierať iba kontajnery, ktoré sú plnšie ako 70%, tak to urobím asi na 4 kliky a naplánujem si proste trasu a poviem svojim vodičom, že počúvajte, choďte tieto kontajnery zviesť. Uh-huh. A keď sa niekto rozhoduje o tom, že by takýto snímač chcel, komu sa to oplatí? Nehovorím teda, že to musí byť mesto, spomínal si nejakú univerzitu. Uh-huh. Možno nejaká súkromná firma, možno automobilky alebo niekto. Je treba mať... Asi to nebude od počtu kontajnerov, ide skrátka o to, že ušetriť, ako si hovoril, za ten zvoz. Čiže máte zákazníkov, aký ty zákazníkov máte? Jasné, ono je to takto, že v tom odpadovom svete aj ten zvoz odpadu, on môže fungovať na akoby rôznych princípoch, že bude to, že ja teraz ako zákazník, že platím si za jednotlivý zvoz, alebo tu mám nejakú paušálnu sumu, ktorú skrátka mám mesačne a nezaujímam, že koľko je to zvozov a nechávam to na tú firmu, nech to urobí, alebo je to nejaký hybridný model. Čiže záleží aj od toho vzťahu, do ktorého my nie priamo vstupujeme, akože od toho zákazníka s tou zberovkou, s tou zvozovou firmou, aký má vzťah komerčný. Čiže sú niektorí zákazníci, ktorí si zbierajú aj ten odpad sami, ako keby má mesto, ktoré má vlastné technické služby a prakticky si ako keby zbiera samo ten odpad. A tým pádom je pre nás, tak ako som už hovoril, ten primárny zákazník je pre nás mesto, je to potom tá zberová firma a potom je to nejaký komerčný subjekt, ktorý proste má kontajnery, má ich nejaké signifikantné množstvo, ktoré si myslí, že sa ako keby nezváža dostatočne optimálne, alebo chce automatizovať ten zber na základe toho, že keď je ten kontajner plný. Či je to univerzita, či je to nákupné centrum, či je to akýkoľvek podnikateľ, obchod, automobilka, ktorá má x počet kontajnerov, tých riešení je fakt, že mnoho, akože, alebo tých riešení, tých využití je strašne veľa, lebo ten systém je nakoniec veľmi podobný, že či ide o mesto, alebo či ide o komerčný subjekt. Má to tam nejaké akože nuansy, rozdiely, ale princíp je ten istý, akože zvážam odpad. Hej, a koľko stojí takáto služba, alebo platí sa to za ten senzor, alebo za službu, alebo za nejaký
povedzme nejaký poplatok mesačný, ročný? Je to u nás tak, že normálne si ten človek nakúpi, že kúpi si ten senzor, že kúpi si ten hardware, ak ho potrebuje, čo väčšina ho teda potrebuje, čiže nakúpi si ten senzor a plus potom má tam nejaký mesačný, nejaké mesačné fíčko za tú službu, ktorú som teraz opísal, ktorú teda poskytujeme. To je, samozrejme, ono treba rátať aj s tým, že tam je, tie senzory musia nejak aj komunikovať, čiže tam je tam aj nejaká, vôbec nejaký dátový prenos, že aby tie dáta chodili z toho senzora vôbec niekde, či do nášho systému, alebo do nejakého iného, čiže sú tam nejaké dátové poplatky a potom je tam poplatok za tú našu službu. Čiže odvíja sa to samozrejme od nejakého akože množstva tých senzorov, ktoré ten zákazník má a od potom akoby rozsahu tej služby, ktorú poskytujeme. Rádovo možno pre predstavu, nie je to úplne lacné, ten senzor dnes stojí rádovo cca 100 eur. Plus potom tá služba, to strašne závisí, lebo fakt, že to závisí, že kde sa bavíme od rozsahu tej služby, či niekto chce aj automatické plánovanie, alebo mu stačí naozaj iba tá vizualizácia, aké typy reportov chce, to by som teraz akože mohol streliť niečo od pása, ale nebude to blízko reality. Vy viete s týmto pomôcť, hej, s tým plánovaním napríklad. Ano. Kde všade sú kontajnery napríklad? Sú v Bratislave? Na Slovensku? V Bratislave určite asi, aj v meste, myslím, že máte nejaké také pre, ja nechcem to povedať, že pre turistov, ale také tie bežné smetniaky pouličné. Máme aj také, skôr to, bol to ináč taký pilot, ktorý zatiaľ, on stále v nejakej miere beží. Uh-huh. Byť skôr v takom akoby proof of technology alebo proof of concept. Je to, napríklad tie kontajnery majú strašné úskalia fyzikálne, o ktorých som hovoril na začiatku. Nie pre ten samotný kontajner, ale preto, že oni majú vrecia vnútri. Že keď si zoberiem ten malý smetný kontajner a on to má vnútri vrece, tak to vrece je strašne nestabilné, že ono zasahuje ako keby do toho priestoru toho samotného senzora, alebo sa pokrčí nejakým rôznym smerom, zafúka, to je jedno, proste niekto tam hodí, vrece sa pokrčí a strašne to potom ovplyvňuje ten výsledok toho merania, toho ultrazvuku. Čiže to sú takéto kontajnery, ktoré majú, vlastne to je úplne najväčšia výzva, to je dobré, že to aj spomínaš, lebo to je fakt, že pre ako technológiu ultrazvuku je to najväčšia výzva, tieto kontajnery, ktoré majú v sebe vrece, ktoré sa správa úplne nestabilne. Máme aj na to nejaké riešenie, o ktorom ale nepoviem teraz viac ešte, lebo nemôžem, ale myslím si, že budeme to vedieť budúci rok mať vyriešené aj toto. Mňa to zaujímalo aj z toho pohľadu, keď si spomínal to plánovanie, že keď sú to také mestské kontajnery, tak že či je tam čo plánovať, hej? Lebo super, no tak otázka, to malé autíčko, ktoré chodí, tak už pôjde, no tak neobíde ten kôž. No možno, že ho môže obísť a ušetria 2 minúty, jasné, alebo 3. Jasné. Že či toto má zmysel? A toto je veľmi, veľmi, veľmi dobrá otázka. My sme si, a to poviem teraz akože úprimne, že kedysi sme si mysleli, že vymysleli sme akože teplú vodu, lebo sme prišli so senzormi a že teraz, že každý kontajner na svete, do každého dám senzor a všetko sa bude zvážať úplne dynamicky. To je v realite trochu naivná predstava, že keď človek pozná, ako sa zváža odpad, tak keď pre nič iné, keď odbídem asi že 150 ďalších nejakých, akože, že ale, tak ten základný dôvod je presne ten. A on aj tam sa dá nájsť nejaký zmysel, že už keď si presne toto, čo vravíš, že dobre, síce idem už na tú ulicu, že keby som si predstavil ulicu s rodinnými domami, kde ja neviem, je 100 domov, čiže 100 kontajnerov a mám vo všetkých senzory a teraz 50 z nich mi hlási, že už sú plné a poď ma vyviezť a 50 ďalších ešte nie. Ja už keď tam tým autom idem, tak má pre mňa naozaj hodnotu a to je teraz, to sú normálne, že to sa nakoniec dá spočítať a vyjde z toho nejaké číslo, peniaze, že či to má zmysel alebo nemá zmysel. A niekedy to má a niekedy nemá, to na rovinu si treba povedať, že keď tam idem, vyveziem iba tých 50 a tých ďalších 50 odignorujem, čo tým vlastne získam. A tá premena, ktorú tým získam, alebo čo tým najviac získam, je čas. Ten čas je strašne dôležitý, lebo oni je nejaké limitné množstvo aut, aj limitné množstvo ľudí a tým pádom času, za ktorý oni musia vykonať nejakú službu, tá zvozovka, ten zber odpadu. Čiže oni na jednej ulici možno ušetria 5 minút, keď si narátaš to množstvo ulic, ktoré to je v tom meste, tak to môže byť vo výsledku na jednom zvoze kľudne aj 2 hodiny. A teraz majú tie 2 hodiny takú hodnotu, keď to prerátam na tie peniaze, že aby mi to stálo za to mať tam senzory? Je to niekedy áno, ale skôr nie. A dokonca ani nie preto, že by toto nemalo hodnotu, ale potom si povieš, že no dobré, ale tieto kontajnery, týchto 50, ktoré dnes sa tvária, že nie sú plné, tak sa naplnia zase zajtra. Čiže ja tam možno budem musieť ísť zajtra. Že nemalo radšej zmysel ich pozbierať už včera všetky, aj keď neboli úplne plné.
A to, k tomu sa oblúkom sa vraciam spätne k tomu, že preto má automaticky zmysel tie polopodzemné kontajnery, ktoré sú veľké. Pri nich sa toto nestane. Oni sa nenaplnia proste za jeden deň, aj keby sa, no muselo by sa stať nejaký, že nový rok, alebo Vianoce, alebo niektoré také akože nepredvídateľné udalosti. Ale štandardne sa to, čím väčší kontajner, tak tým lepšia tá prediktabilita, tým pomalšie plnenie a tým krajšie plánovanie. Zároveň sú aj drahšie na ten vývoz. Tuto naozaj, že je to otázka len potom, že si to predátaš, či to má vlastne zmysel ušetrené 2 hodiny na zvoze. A sú zákazníci, ktorí povedia, že má to zmysel, lebo ja tie 2 hodiny využijem inde pri zvoze pre komerčných klientov, ktorí sú pre mňa zaujímavejší, mám tam akože lepšie peniaze za to mám, čiže je to potom ekonomika. Vyslovene to na tom stojí. Technologicky je to pre nás stále, že jedno a to isté, ale treba potom už začať počítať s tým, že pre koho to vlastne má mať význam. Čiže tieto kontajnery, alebo teda tie snímače sú zamerané skôr na tú ekonomickú časť toho pohľadu, než na tú ekologickú? Ja by som povedal, že dve strany to má. Tú ekologickú, akože keby som mal byť úplne že fakt, že úprimný a nekecať okolo toho nejaké že marketingové zelené reči, ktoré by sme tam našli a sú a kľudne ich nájdeme, lebo keď si len zoberieš, že keď som tu povedal, že ušetríš 2 hodiny na jednom zvoze, to keď si narátaš na všetky auta, ktorých je v Bratislave asi 90 a narátaš si to potom na mesiac, no tak je to ušetrené množstvo kilometrov, je to ušetrené množstvo času, je to ušetrené množstvo paliva, prerátaš to na nejakú aj akože ekologickú stopu, ktorá nie je malá, ale pre nás je to naozaj primárne o tom, že sme ekonomickejší, že sme efektívnejší, čo sa týka tej ekonomiky a toho zvozu a že šetríme peniaze na tom zvoze. Ale to je akoby jedna strana mince a druhá je potom, že pre mesto je aj toto zaujímavé, ale pre mesto je veľmi zaujímavé aj to, tá druhá strana, že aby som mal kvalitnú službu, že aby som mal naozaj to mesto čisté, aby sa mi nestávalo, že mám preplnené niekde kontajnery, ktoré jednak, že okrem toho, že sú škaredé a smrdia, tak veľakrát vedia byť aj nebezpečné, že keď si predstavím preplňajúci sa kontajner na sklo, tak to ti začne vypadávať, to sa rozbíja, to je už nebezpečné, či pre auta, bicykle, alebo pre ľudí a to akože nie je dobré, to nikto ani tak mať nechce. A samozrejme, ono sa veľakrát nedá to ani vyčítať tej zberovej firme, lebo naozaj, ak dnes fungujú štýlom, že zbieram to v nejakých pravidelných cykloch a proste ten cyklus teraz ešte nevyšiel, no tak čo odo mňa chceš? Akože ja to zbieram každý týždeň v stredu, tak keď chceš, tak to budem zbierať dvakrát do týždňa, ale zaplať mi viac peňazí za to, čo je prirodzené zase z pohľadu tej zberovky. A tu už akože potom, preto to nakoniec príde na to, akože na tú debatu o peniazoch, že no dobre, čo vieme spraviť za čo najmenej peňazí na tú efektivitu. Mm-hmm. No, vy sa na to pozeráte z toho technologického pohľadu a možno, že neviem, či mi budeš vedieť povedať, aká je ochota tých firiem možno, že meniť tie zvyky, lebo teraz hovoríš o tom, že chodíme v stredu, no a my nebudeme chodiť v piatok, tak buď budeme chodiť v stredu a piatok, ale nie je také, že da ktorý piatok áno, da ktorý nie. Hej. Poznáš aj takéto pozadie, že ako tie firmy možno rozmýšľajú? Úplne. A veľmi dobre rozmýšľaš, lebo nakoniec to príde k tomu, že a to ja sa akože nechcem nikoho dotknúť, ale realita je taká, že ľudia sú akoby psychologicky nie sú náchylní k zmene. Že keď mám nejak meniť nejaký zaužívaný systém, tak prvá emócia je odpor voči tomu systému. Toto je záleží teraz od firmy, ja nebudem nejak zovšeobecňovať, ale prirodzene, keď by som si to ako by predstavil zvozovú firmu, tak je to pre nich zmena nejakého zabehnutého systému, ktorý dekády oni budujú a poznajú a cítia sa v ňom dobre. A to v veľkej miery im aj vyhovuje, lebo je akoby pod úplne ich kontrolou a správou a ich expertízou. A je to úplne fair a je to, že dobrý systém fungujúci roky, rokúce, ale keď zrazu sú tam nejaké novinky, ktoré by mali akoby prichádzať nejaká zmena, tak záleží samozrejme od tých jednotlivých firiem a od pozadia, či sú dostatočne, či sú náchylní na technológie a či v tom vidia pridanú hodnotu, ale je to taký ten kameň úrazu, že je to väčšiná debata o tom, že či to chcú robiť alebo či to nechcú robiť. A prirodzene sú k tomu taký, ako majú k tomu prirodzený odpor k zmene, by som povedal. Možno, že jedna z tých stránok je pozrieť sa na to tak, že čo chce mesto, alebo čo chce nejaký objednávateľ a čo chce potom ten partner, lebo ak tá firma, ktorá zváža už ten odpad, zistí, že teraz už nemusia chodiť
trikrát do týždňa, ale len dvakrát, tak možno, že pre nich to nebude úplne to práve to, čo chcú. Áno, budeme sa na to pozerať na tú ekologickú stránku, ale vždy sa nájde niekto, kto si povie, no ale ja prídem o zakázku. Presne. Ja nepotrebujem senzor. Presne, presne. Dobre, rozmýšľaš, to ideme už akože do debaty, že čo s tým teraz? Aké to má úskalia, že jak to, že kde, ja, ono to nie je potom ale také čierno-biele, ale toto je tá, že čierna strana mince, ktorú oni, áno je ale, to, je to ale často... nezávisí to na tej firme tým pádom. Na tej konkrétnej zvozovej závisí to na tom, že no, vy sa nám môžete túto stavať na zadné, ale my sme mesto, my sme si vás objednali, tak toto bude, my ten systém zavedieme. Je to, deje sa to aj takto, je to potom strašný boj, že nie je to úplne dobrý systém, keď to takto vznikne. Akože to, ideme fakt, že do toho už, ako to funguje v praxi, že zavádzanie našich technológií, ale áno, nie je to úplne dobrý systém, keď je to takýmto, keby som povedal, že pod takýmto tlakom, že jasné. Lebo potom tá jedna strana bude ako keby non-stop proti tomu nejakým bude spôsobom priečiť, bojovať. No, čiže ideálne, jasné. Keď sú všetci ako keby na jednej vlne. A preto vravím, že ono je to vec aj takého nejakého postoja, myslím si aj mentálneho. A je to aj naša úloha to akože evangelizovať a vzdelávať tých ľudí a presvedčiť ich o tom, že prečo je to na konci dňa pre nich dobré. Lebo ono sa v tom dá nájsť tá biela strana, že toto je presne to čierne, čo si ty povedal, že OK, nakoniec budem zvážiť iba dvakrát. Za týždeň namiesto trikrát, že kde je to, aký to má pre mňa zmysel. Keď si to potom, keby si ale išiel akože do hĺbky, tak si povieš, že to znamená, že mám, že zdroje, ktoré som teraz mal vyťažené, lebo som to potreboval zbierať trikrát do týždňa, tak teraz to mám iba dvakrát, takže mi zostávajú nejaké zdroje, ktoré môžem alokovať niekde inde, môžem ten svoj záber rozširovať, že ten trh si môžem ako keby rozširovať, lebo zrazu viem s tým istým množstvom zdrojov obslúžiť väčšie množstvo trhu alebo väčšie množstvo klientov. Čiže to je tá biela strana toho, ale je to veľmi dobrá debata, akože nekonečná, aby som povedal, že je to jedna z našich úloh, ktorú mať tieto debaty a presvedčať ich o tom, že prečo to vlastne má aj pre nich zmysel. Ak som si to dobre pozeral niekde buď na vašich stránkach alebo na internete, vy ste aj v Nitre. Hej. Ale Bratislava, Nitra, ten Trenčín, ste aj v Trenčíne? Dobre som to videl? Máme niečo aj v Trenčíne, áno. Máme niečo aj v Trenčíne. Že v ktorých mestách ešte ste? Rozširujete sa nejako kontinuálne, takto. Alebo to je závisí od toho, že čo kto potrebuje? Takto. My reálne, že senzory v nejakej miere máme asi, ja neviem, v 60 krajinách už dnes, alebo 50 plus. Ale to je to, keď by sme mali akože vyložiť naozaj karty na 100, tak niekde sú to také, že menšie piloty, niekde sú to fakt, že veľké projekty. A na Slovensku sme dnes v nejakej miere asi v 20-25 mestách, ale ono to treba si to naozaj povedať, to súvisí s tým, čo sme hovorili, že keď si zoberieš že keď vidíš na Slovensku polopodzemný kontajner, tak je tam 70% šanca, že tam bude ten senzor, lebo a ono je to veľmi populárne a my tomu aj fandíme, lebo je to dobrý systém, sú tie kontajnery pekné a to je úplne, že v našej tej ideológii toho, že optimalizujem vlastne ten zvoz, že nemusím to zbierať tak často a nemusím tam chodiť tak často do tých ulíc. Čiže tých miest je už dnes fakt, že mnoho, to je možno, že 30 miest na Slovensku, aj, asi aj viac, ktoré dnes už tie kontajnery majú a tým pádom majú aj naše senzory a do nejakej miery ich využívajú. Ale medzi tých najväčších patrí, dokonca OLO ani úplne nie ešte, vlastne áno, do nejakej miery aj OLO, čo sa týka senzorov, ale tí sú ešte aj na iné, akoby technológii fungujú, len nie len na senzoroch, čo je od nás. A potom je tam Nitra, Trnava, je tam Trenčín, je tam Zvolen, sú tam do nejakej miery aj Košice. A čiže tých miest fakt je asi 30 dnes. Tí najväčší asi sú naozaj, že o senzoroch, keby si chcel ísť a vidieť niekde nejaké veľké množstvo senzorov, tak je to Trnava, Nitra, asi ak sa nemýlim. A keby sme potom išli do zahraničia, tak sú to mestá ako Praha, a mesta v Saudskej Arábii, Al Ula, čo ti nič nepovie, ale existuje proste také mesto. Dubaj, do Ameriky, keby sme išli, tak fakt akože množstvo univerzít. Je ich veľa dnes, je ich veľa. Čiže to rozloženie tých snímačov alebo toho vášho trhu je také, že primárne je to Slovensko alebo je to primárne zahraničie? Je to primárne zahraničie. A vieš čo, možno, že keby som to teraz... Nie, je to určite primárne zahraničie, že keby som to narátal, ale to, akože, tú penetráciu máme na Slovensku veľkú, lebo je to fakt, že veľa miest a stále ju tu aj budeme mať, lebo my sme primárne slovenská firma. Máme síce nejakú pobočku aj v Amerike, máme kolegov kde tade po svete, ale snažíme sa to robiť akože držať to gro aj tu doma, aj ten vývoj vlastne máme aktuálne zatiaľ stále slovenský. Keď si spomínal tú šancu 60-70%, že keď uvidím taký ten krajší kontajner zapustený v zemi, že tam máte snímač, ja ho môžem
nejako vidieť? Alebo sa to dozvedieť? Je nejaká, ja neviem, nálepka? Alebo je ten kontajner nejak špeciálne označený? Možno práve aj pre tých smetiarov. Označený asi nie je. Vieš sa to dozvedieť cez aplikáciu, že keby si stiahol dnes aplikáciu Senzoneo, tak tam, ak nám to ten zákazník dovolil, že keď by nám taká Nitra povedala, že jasné, zverejnite v aplikácii tie kontajnery, ktoré majú senzor, môžu si aj oni povedať ako náš zákazník, že nie, nechceme, aby tam boli viditeľné, že je to iba pre nás. Ale ak nám to povolia, tak ich uvidíš v aplikácii ako normálne bežný človek, že kde všade tie senzory sú, aj ako, aká je zaplnenosť, ako merajú a všeličo tam môžeš vidieť. Ale na tom kontajneri samotnom to neuvidíš, či je tam senzor. Vieš ten senzor ale uvidieť v tom kontajneri, keby si ho veľmi hľadal, tak ho tam nájdeš. Nie je to nejaká akože ultra, ako keby nejaká schovaná záležitosť, ktorú nikdy neuvidíš. Nemá to priťahovať zrovna pozornosť, ono to, nie je to úplne zámer, čiže možno, že by si ho tam musel hľadať a nebudem ti preto odporúčať, že choď a hľadaj ho, aby si nám to nezačal kradnúť, ale... Čiže zatiaľ ste sa asi nestretli s nejakým takým stretli. Ako... Stretli ste sa, čiže... Stretli, ale paradoxne je zrazu to, zrazu máte 10 snímačov na jednom mieste. Hej, stretli sme sa s tým, vo veľmi, veľmi malej miere, až prekvapivo malej miere, aj kdekoľvek inde vo svete je to... Býva to taká obava, že či to ľudia potom nie, či sa to nedá ukradnúť. Všetko sa dá ukradnúť, čiže samozrejme dá sa aj senzor ukradnúť, ale nedeje sa to. Ono to nemá vlastne hodnotu pre nikoho iného, ono to nemá žiadnu hodnotu. My úplne najväčší problém sme mali, lebo spolupracujeme aj s firmou Asecol, čo zbiera elektroodpad, také červené kontajnery, čo máme aj v Bratislave, oni zbierajú elektroodpad vo veľkej, veľkej miere, ale aj v takých červených kontajneroch. Tak oni s tým majú chudáci oveľa väčší problém, že im to vandali vykradajú tie kontajnery kvôli tomu elektroodpadu, ktorý je akože hodnotný. A stalo sa nám teda, že ten kontajner bol znehodnotený a zmizol z neho nejaký elektroodpad aj s našim senzorom, lebo to asi vyzeralo, že to bude tiež hodnotné, ale skôr sa to tak akože nabalilo. Ale teda, že by tu bol nejaký útok na naše senzory, dúfam, že som to nezakriknem teraz, ale zatiaľ to tak nebolo. Čiže tie zvozové autá, keď ako to funguje v praxi, on teda príde. A keď nevidí označený, ktorý je to kontajner, alebo to nie je v praxi, takže no tieto dva sú, tento nie, tamten za ním zase áno, alebo to proste buď sú všetky štyri vedľa seba takto, keď už sú, že reálne proste sa to zvozové auto, alebo ten šofér nemá ako pomýliť, že ktorý mal vysypať, že tento si vlastne nemal vysypať. Ja aj, akože teoreticky by sa pomýliť mohol. On to vidí v tej aplikácii? On to vidí, áno. Akože on dostane vyslovene presnú informáciu, že chod zviesť tento konkrétny kontajner na tejto konkrétnej adrese. Čo sa môže stať, je pravda, v takej teórii, že keď by som mal že veľa rovnakých kontajnerov na rovnakom mieste, tak že ako odlíši, že ktorý reálne... No pri tých nadzemných kontajneroch je to jednoduché, lebo ho vidí, že ktorý má vysypať, ktorý je plný, že neposlal som ho k prázdnemu. Pri tých podzemných tiež to nie je, to si netreba predstavovať, že on... My ani to nemáme úplne tak zautomatizované na Slovensku, že to robí celé šofér, že on ani nevystúpi z auta a nepozrie sa. Čiže stále, keď mám dva rovnaké kontajnery, čo je taký štandard, že keď mám takéto stoiska, tak tam mám dva, ja neviem, kontajnery na komunál, alebo dva na plast, alebo dva na papier, no tak si ho otvorí, pozrie sa, že ktorý z tých dvoch vlastne má vysypať, alebo aj tak vysype obidva, že už keď tam je, tak si povie, že pre tú efektivitu, už keď tam som, tak vysypem obidva, lebo či je, že to, že je jeden na 50% plný a druhý na 80%, tak to už sa mi oplatí aj tak tento vysypať. To je znova späť k tej ekonomike, že čo, či mi stojí za to ten ušetrený čas, alebo nestojí mi to za to, to je to, no, to závisí od nich. Ale teraz aj k tej ekológii, čiže teraz hovorí, že on vlastne sa pozrie do toho, že ktorý by teda mal vysypať, čiže keď bude plný papier a bude plný aj sklon, to proste všetko zoberie. Nie, to tak to už nie, to je akože buď teda idem po triedený odpad. Jasné. A tým pádom, keby tam nastala aj tá situácia, že neviem, ktorý smetniak to bude, tak minimálne ho otvorím, alebo minimálne budem vidieť, že toto bude asi na papier, no tak nebudem vysypať sklo. Presne, ono ten zvoz ani tak nefunguje, ani neviem vlastne, či do nejakej miery asi sa dajú brať aj dve zložky naraz, ale preto zjednodušenie to funguje tak, že oni zbierajú proste jeden prúd odpadu takzvaný, že buď proste idem zbierať papier, alebo idem zbierať plast, alebo idem zbierať mesový odpad, alebo idem zbierať sklo, že to sa skrátka nemixuje. No a spomínal si tie snímače niekoľkokrát v tejto debate. Hej. A oni bežia nejak napájanie na batériu, alebo... Majú batérky. Majú batérky, čiže... Mm-hmm. Čiže ako dlho vydržia tie batérky? Dosť dlho, asi 5 rokov. 5 rokov? Mm-hmm. Hlási vám to? Teda ten snímač asi hlási, že takúto mám kapacitu batérie. Mm-hmm. A tie dáta, keď teda hovorí, že niekedy sa môže stať, no, že sa ukradne snímač, alebo... Mm-hmm. Väčšinou sa neukradne sám, ale...
Čo s tým potom? Tie dáta sú niekde tam na nejakom flash disku alebo nejaká pamäťová karta? Nie, nie, tie dáta, to... ono to pre zjednodušenie funguje tak, že ten senzor je ako keby, že v takom spiacom režime a my mu povieme, keď sa dohodneme s tým našim klientom, že máme dať, ja neviem, 20 krát za deň, alebo že 24, že každú hodinu mi pošlite správu, on sa zobudí, on nameria tú vzdialenosť, pošle to hneď cez sieť, zaspí. Preto môže jednakže aj preto môže fungovať 5 rokov, aj preto, že tie dáta, ktoré posiela, sú vlastne veľmi maličké, aj preto, že používame tzv. IoT siete, ktoré majú veľmi nízky odber, že sú nízko energetické a nie sú také náročné na akoby napríklad štandardné 2G, čo kedysi sme dokonca ešte aj na SMS-kách bežali, alebo na GPRS a to žere strašne veľa baterky, tam museli byť také veľké batérie, dnes to je na týchto sieťach. Je to naozaj, že 5 rokov bezúdržbové. Čiže ono to vždy, tie dáta nepríde o ne. Že keby aj niekto ten senzor zrovna, že dnes si poviem, že idem vylúpiť niekde v Bratislavskom Ole, alebo idem vylúpiť nejaké kontajnery a zoberiem si aj senzor, tak tie dáta už sú u nás, tak či tak, akože je problém, že odvtedy už mi ten senzor nenameria to, čo potrebujem, ale ináč... Čiže tie dáta sú akoby v tom reálnom čase, že keď ich on pošle, respektíve ten váš systém mu dá pokyn, že teraz mi... Tak. Vytraja tieto tri snímače, pošlite dáta, tak vy ich musíte zachytiť, lebo keď ich, povedzme, nezachytíte, čo je asi ako utopia, alebo tie servery bežia, tak ste prišli o dáta, lebo on ich neukladá. On to len proste pošle ten stav. Presne. On to nameria, pošle stav, zaspí. Keby to náhodou z nejakého dôvodu, že to niečo na tej sieti zlyhá, tak to zlyhá, o tie dáta sme prišli. Treba si samozrejme ale uvedomiť, ono to je technologicky, to nikto nemá rád, že prišli sme o nejaké dáta, ale my nezachráňujeme ľudské životy, že my zbierame odpad, alebo my pomáhame zbierať odpad, že keď tam keď prídem keby som za jeden deň prišiel o všetky dáta o tých kontajneroch, tak naozaj svet sa nezrúti a nič dramatické sa nestane, čo je pre nás trošku výhoda. Tak urobíte ten puls ráno a zistíte, tak je stále prázdny. Presne. A to je preto tých meraní je tam aj viac za ten deň, aby sme prípadným takýmto problémom predišli. Môže sa to stať, že tá sieť z nejakého dôvodu zlyhá. Dokonca sa môže pri niektorých tých podzemných kontajneroch stať, že ak by tam fakt, že teraz mi tam niekde zaparkuje kamión z jednej aj z druhej strany, tak mi to vlastne ako keby že zruší, že mi to odtieni vlastne ten signál, že mi to neprejde. Už je to dnes, to takmer u nás nie je problém. Fakt, že tie siete už sú dnes, akože aj to pokrytie je dostatočné, tých sietí je viac, tých, ktoré pre vyslovene tie siete pre internet veci. A čo je to tá sieť pre internet veci? To je nejaká Wi-Fi, alebo to si nie, vysiela nie, to na normálne. Nejakej vlastnej frekvencii? To vysiela na vlastnej frekvencii. Dá sa to vidieť nejako v mobile, alebo to nemám šancu objaviť? To nemáš podľa mňa šancu, myslím si, že to nemá šancu objaviť, ale tak technologicky sa až nevyznám, ale to sú vyslovene, hej, beží to na vlastnej frekvencii. U nás sú najrozšírenejšie tri typy sieti, aj asi globálne sú tri typy sieti. Jedna sa volá Sigfox, to je taký Francúzi originál, potom druhá sa volá LoRaWAN a tretia sa volá NB-IoT. A my tu ale v Európe už máme, my aj na Slovensku dokonca máme všetky tri v nejakej miere pokrytia. Niekto, akože sú to proste nejakí operátori, ktorí tieto siete robia a poskytujú to akoby štandardnú, ako keby mobilnú sieť. Ale ty ju neuvidíš, v telefóne ju neuvidíš, ale uvidí ju ten náš senzor, sa na ňu pripojí. A keď sa bavíme stále o tej ekológii alebo o tom odpade, myslíš si, že odpadu je viacej? Alebo máš... To si nemyslím, to je vašich, fakt. Z vašich dát aj vyplýva to, že áno, síce optimalizujeme nejaké trasy a zvozy, ale v podstate z toho čoraz viac toho stále. To je úplný fakt, nespochybniteľný. A to nemusí byť ani od nás, to si pozrieš, akékoľvek štatistické údaje, existujú proste normálne výkazné systémy, kde musíš hlásiť tie množstva odpadov. A nie je to vôbec len nejaká slovenská, neviem, či problém to nazvať, ale ide, že aj do vyspelej Európy. Keď si pozrieš, že množstvo odpadu vyprodukovaného na jedného obyvateľa, tak aj najekologickejšie krajiny, alebo z nášho pohľadu tie veľmi ekologické, ako Dánsko, Švédsko, tak to sú úplne lídri v tvorbe odpadu, v množstve odpadu na obyvateľa. Oni síce potom strašne veľa z toho aj vytriedia a aj strašne veľa z toho nejakým spôsobom zhodnotia, že či zrecyklujú, alebo spália, alebo proste neukladajú toľko na skladku ako my, to je pravda. Ale tvorba odpadu to kontinuálne rastie. Proste rastie. A nebude to ani menej, ani predikcie nie sú, že by to malo byť menej. Ona sa možno trošičku spomalí, ale raz bude stále.
To rastie skrátka so životnou úrovňou obyvateľstva, čiže takže keď by sa dostali krajiny, ktoré dnes ani nie sú také bohaté ako my, keď sa dostanú na tú úroveň, tak to bude, to začne prichádzať a toho bude ešte viac. Aj u nás, aj Európa konštantne rastie v množstve odpadu. Hovorí Tomáš Vince zo spoločnosti Senzoneo. Ďakujem ti za návštevu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.